Ahojte turisti. Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Takto koncom týždňa vás chceme inšpirovať zaujímavým a netradičným miestom, ktoré ma v minulosti niečím očarilo a stojí za návštevu. Toto je nový seriál krátkych informačných podcastov od Dračej stopy, v rámci ktorých vám každý týždeň dáme jeden či viac tipov, kam sa s rodinou či s kamarátmi vybrať. Mojím cieľom je vyberať menej známe, no práve malým počtom turistov atraktívne miesta, ktoré som sám navštívil. Vo videách sú použité výhradne moje autorské fotografie. Všetky miesta, o ktorých v tomto seriáli rozprávam, majú svoj článok na webe dračiastopa.sk. Všetky materiály, vrátane mojich fotografií, podliehajú licencii, ktorá umožňuje ich použitie na akýkoľvek nekomerčný účel s uvedením autora. Zároveň budeme radi, ak nás podporíte formou 2% vašej dane z príjmu. Pre 2. marcový týždeň roku 2026 vyberám vojenské bunkre pri obci Slanská Huta. Jedná sa o menej známe miesto, snáď aj kvôli veľmi slabému zabezpečeniu verejnou dopravou, kedy napríklad cez víkend v tomto smere nejazdí vôbec žiaden autobus. Možno by to mohol byť pre vás dôvod na zváženie kratšej či dlhšej cyklotúry. Vojenských bunkrov v línii Michalny Kuzmice, juh Slanských vrchov až Slanská Huta je nespočetné množstvo, rôzne zdroje udávajú až okolo 50. V okolí samotnej obce ich nájdeme vyše 10, pričom 3 sú priamo v obci. Z toho jeden je nedostupný, lebo je v areáli družstva. A hneď prvý, východne za obcou, má spravené ohnisko, altánok a menší oddychový areál. Práve tento je podľa mňa ideálnym miestom na opekačky a preskúmanie malými zvedavcami. Všetky sú zároveň ideálnym miestom na vzdelávanie o našej pohnutej histórii priamo v teréne. Šikovní učitelia či táboroví vedúci majú skvelú príležitosť vyskúšať si svoje zručnosti v oblasti storytellingu. My sme to v Dračej stope skúšali. V roku 2023 sme v rámci jedného dňa denného tábora tam zorganizovali aj bojovku. Decka to neskutočne bavilo, bolo to naozaj perfektné. Vojenské bunkre pochádzajú z obdobia prvej Československej republiky, a to konkrétne roky 1937 až 1938. V tom čase nie až tak vyblednuté spomienky na slovensko-maďarské vojny tesne po zániku Uhorska a celkový politický vývoj primeli vtedajšiu vládu vytvoriť systém ľahkého opevnenia, ktoré malo zabrániť prípadnej maďarskej invázii na slovenské územie. Škoda len, že túto stratégiu prevzali od Francúzov, ktorí ju použili neúspešne už vyše 20 rokov predtým a už v tom čase ju označovali za zastaralú a prekonanú. Toto ľahké opevnenie nebolo dokončené a v boji sa nikdy nepoužilo. Územie totiž v roku 1938 administratívne bez jediného výstrelu po viedenskej arbitráži pripadlo Maďarsku. Z architektonického hľadiska sa jedná o ľahké opevnenie vzor 37, ľudovo nazývané aj ropík. Bunkre sú od seba vzdialené 300 až 400 metrov a v niektorých sa nachádzajú poklady hry geocaching. Dúfam, že aspoň niekoho toto video inšpirovalo. Ak sa vám moje vstupy páčia, dajte like, navštívte nás na nejakom tábore alebo výlete, podporte nás formou 2% a vidíme sa pri ďalšom videu.